Ahojte, moje meno je Karol Rác, umeleckým menom Kalebzis a som kameraman, strihač a všetko, čo sa robí v produkcii. Tejto práci zároveň záľube sa venujem už niečo cez 5 rokov a za tých 5 rokov som stále nestratil vášeň a doteraz to chcem robiť. Tento projekt ma napadol z toho, že ja a môj brat sme trošku viacej umelecky zameraní a chcel som to nejako dokopy spojiť. Chcel som spojiť dokopy kameru a klavír, čož samozrejme do seba veľmi pekne zapadá a dá sa to veľmi pekne nasvietiť, dá sa to veľmi pekne vyzobraziť, čo všechny ten zvuk obsahuje. Keď máte niečo smutné, dohodíte tam modrú farbu, keď je niečo agresívne, hodíte tam červenú farbu a všetko to krásne pasuje. Takisto ako môj brat a ja som sa s týmto niekde dostal. Konkrétne som bol na Erasmus Plus nedávno, čo bolo vo Viedni, kde sme pracovali s veľmi veľkým tímom a veľmi drahou technikou. Za tých 5 rokov, čo sa tomu venujem, som sa naučil dosť veľa a s môjim bratom to budeme stále len zlepšovať a zlepšovať. Čo očakávaš od projektu 88 and Frame? Tak od projektu 88 and Frame zatiaľ, ako bolo povedané, neočakávam niečo extra, pretože na začiatku všetko sa robí, prakticky môžem povedať, že narýchlo to robíme, pretože máme na to len víkendy, pretože celý týždeň som preč, brat je síce doma, ja tu nie som, takže nevieme na tom pracovať nejako dlhšie, ale máme naplánované už aj nejaké projekty, ktoré budú na dlhšie a budú to viacej príbehové projekty ako len také niečo muzikálne. Ale samozrejme v budúcnosti by sme mohli trošku narásť, mohli by sme trošku byť aj viac na tom trhu, že keby nás niekto zavolal, že chcú niečo urobiť, tak kľudne by sme do toho išli, či už by chceli čisto len klavíristu, čisto len kameramana, určite si myslím, že by sa to dalo a nejakým takýmto smerom sa uraziť, že ísť viacej do sveta a ukázať sa ľuďom, že čo v nás je. Čo by si povedal, že ti chýba pri 88 and Frame? Ja by som si túto otázku rozdelil tak na dva pojmy, že pocitovo a materiálne, a začal by som s tým materiálnym, že materiálne mi samozrejme chýbajú veľké priestory, pretože ja si myslím, že my kľudne by sme využili aj nejaký hangár alebo niečo, pretože fakt žere to priestor a jednak už len ten klavír fakt je veľký a treba si motorovať, ale mne chýbajú samozrejme ešte svetla. Ako kameraman poviem, že všetko technické, čiže mne chýbajú nejaké kamery, svetla, stabilizátory a všetko možné. Zatiaľ čo tu vidíme je niečo síce z časti požičané, ale väčšina už je naša, takže už sa to nejako zbiera, ale počase už to sa bude zlepšovať. A pocitovo, niekedy mi chýba aj niečo takéto bušenie do mňa, pretože do mňa nikto nebuší a musím sa stále ako bušiť sám. A bušiť znamená to, že nikto ma do toho netlačí. Je to čisto náš projekt, takže ak by nás do toho niekto tlačil, tak si myslím, že by to možno bolo trošku rýchlejšie, úspešnejšie, ale zatiaľ je to na našu pesť a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Akú rolu hráš v 88 and Frame? V 88 and Frame mám rolu kameramana, strihača, režiséra a prakticky všetkého okrem samozrejme hrania na klavíri a vymýšľania nových pesniček, pretože neviem hrať na klavíri, neviem vymýšľať pesničky a je mi to dosť zložité, preto som si vybral túto rolu, kde ja svojho brata nasvietím, natočím, nazvučím, postrihám a postupne si to aj vydám. Niekedy mi je ťažšie, pretože musím niekedy rozmýšľať viacej ako režisér, čož režisér, kameraman je dosť veľa vecí naraz v hlave a niekedy je to fakt veľa a keď sa to naskladá, tak zvykne byť viacej agresívnejší a to môže už aj môj brat si na sete všimol, že niekedy som taký inší, jak zvyknem. Čo chceš dosiahnuť s projektom 88 and Frame? Tak asi ako každý, že dostať sa niekde, byť známy a samozrejme možno aj zarábať s tým, ale to je vedľajšie. Momentálne ma zatiaľ trápi to, aby sme tvorili dobrý tím, čo sme zatiaľ dvaja. Myslím si, že počasie by bolo lepšie, keby sa ten tým rozrastá, že by som robil zájme tomu kamarána, mali by sme nejakého osobného strihača a ešte možno, že nejakého svetliča alebo niečo, aby sme sa trošku rozrastli, pretože fakt je toho veľa a niekedy sa to nestíha. Ale konkrétne by som s ním chcel dosiahnuť, že keď niekde prídeme, tak aby si zapamätali tú značku 88 and Frame, aby proste všade, kde prídeme, aby ľudia vedeli, kto sme, čo robíme a kam sme sa dostali. Takže toto bolo všetko z rozhovoru. Ak máte nejaké ďalšie otázky, kľudne napíšte dole do komentárov, my sa radi prečítame a môžeme o ničom podebatovať. No ale my sme 88 and Frame, no a vidíme sa u ďalšieho nejakého muzikálneho videa. Takže čaute.